Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. Jasné, že som zabudol na niečo. Jasné, že som mal poznačené ešte ďalšie dve coiny, alebo teda konkrétne tri coiny a zabudol som o nich rozprávať, čiže spravím ešte jednu trading analýzu. V prvom rade sa vás chcem opýtať, či máte nejakú takú skúsenosť. Včera, ako viete, som si zohnal novú stoličku. Tá stolička je vynikajúca na to, že ma drží tak, ako by mala, hej, že sedím tak, ako mám, ale normálne je možné, aby som zo stoličky bol unavený. Som tu asi 2 hodiny za počítačom a zase cítim takú únavu, že ma normálne ťahá na spánok. Strašne by ma zaujímalo, že či má niekto s tým skúsenosť alebo nie. Bez toho, aby sme teda išli ďalej to nejako rozoberať, určite mi dajte váš názor, lebo normálne sa cítim taký unavený, ako som nikdy ešte nebol pri videách unavený, keď som tu celý deň. Dobre, ďakujem veľmi pekne všetkým z vás, ktorí ma podporujete, ktorí ste tu so mnou v každú jednu chvíľu. Veľmi pekne vám ďakujem, že proste rešpektujete to, že nie som úplne najlepší v slovenčine, že niekedy mi vypadávajú rôzne slovíčka, čiže veľmi si to vážim, že stále ste tu so mnou na tomto kanáli. Dobre, poďme teda rovno na coiny, ktoré som zabudol. A v prvom rade poďme na Ether. Čo sa týka Etheru, tak Ether vyzerá veľmi, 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 veľmi dobre. Vyzerá oveľa lepšie než Bitcoin celkovo. Aspoň čo sa týka chartu, ja som včera, mám taký pocit, že som na ňom rozprával na livestreame. Na daily charte už máme úplnú inú zmenu, čo sa Etheru týka a máme tu vytvorený konečne nový high bod s tým, že musíme si potom počkať ešte na ten low bod. Ja som včera v livestreame, asi sa mi to zdá, že som včera v livestreame rozprával, že tu máme vytvorený nádherný supportovú zónu a to presne pri hodnote zhruba nejakých $3,968. Ether sa nám ťahá vyššie, zatiaľ teda do ukončenia tejto sviečky nám chýba 11 hodín 45 minút do dennej sviečky, ale vyzerá to tak, že by sme sa mohli pohnúť vyššie, minimálne aby sme uzatvorili, ak teda Ether uzatvorí tú sviečku, daily sviečku nad hodnotou $4,527, tak to bude veľmi pozitívne. Čo sa týka Etheru, ako si môžete všimnúť, tak supertrend nám ukazuje stále negatívne teritorium až do hodnoty $4,915. Po prekonaní tejto hodnoty nastane pozitívny sentiment na Ether a tým pádom sa môžeme potiahnuť na nové all time high Ether. Čo sa týka setupu, vyzerá fakt, že vynikajúco, aspoň čo sa price action týka. Nádherné odrazenie od tejto supportovej hodnoty tých $3,975, prekonanie aj predchádzajúcej bouncy zóny $4,268 a ťahá sa vyššie. Veľmi dôležité je práve tá price action, že si vytvárame nový high bod, aspoň teda zatiaľ. Sme kompletne nad každou jednou EMA-kou, takisto, čo vyzerá veľmi dobre, je práve RSI-ko. RSI-ko má čerstvý alebo veľmi pekný cross, plne nasmerovaný smerom hore, aj EMA-ko, aj RSI-ko. Stochastic RSI je plne nasmerovaný takisto smerom hore, stále ostal v bullish teritoriu. Čo sa týka VT-cross zišiel trošička nižšie, než by som teda očakával, úplne najideálnejšie je to pri tej danej desiatke, ale mám taký pocit, že môžeme ten level posunúť až na 20-ku. Krásne otočenie, vracia sa naspäť, alebo teda chce sa vrátiť naspäť do bullish teritoria. Čiže takisto VT Cross je v tom podporovaný a na daily charte ADX má tu čerstvý cross, bici to dostávajú pod kontrolu, medvede sú plne vo vyklesávaní, ADX je síce ešte nasmerovaný smerom hore, smerom dole, ale ak príde nasmerovanie smerom hore na daily charte, bude to úplne skvelé. Čiže na daily charte vyzerá Ether veľmi dobre. Kde vyzerá Ether ešte dobre je na 12 hodinovke, aspoň čo sa týka ADX, takisto plne pod kontrolou bíkov, medvede tu na, dúfajme, že prepadnú pod 20-ku, ADX sa nám začína stáčať, alebo teda chce sa nám otočiť, čiže ADX vyzerá celkovo dobre. VT Cross takisto dobre nasmerovaný, už teda prichádza do bullish teritoria, čiže to je skvelé. RSI-ko zo Stochastic RSI je plne nasmerovaný smerom hore, veľmi slušný progres smerom hore. RSI-ko, vidno, že by sa tu chcelo nejako otestovať to EMA-ko, ale zatiaľ teda stále v bullish teritoriu. Na 12 hodinok je takisto veľmi silný chart, veľmi pekne to tu vyzerá, tá supportová zóna, takisto aj tá druhá, plus všetky EMA-ka sa poskladali do správnej fázy, toto vyzerá veľmi zaujímavé. Hej, ako som hovoril pred chvíľkou, proste Ether vyzerá oveľa viac bullish, čo sa chartu týka, než Bitcoin. Čiže supertrend nám ukazuje, že na 12 hodinovke prakticky prekonanie tejto hodnoty $4,656 nám bude tvoriť, alebo teda príde nám buy signál, alebo teda ďalšie pozitívne obdobie pre Ether. Celkovo
Treba si všímať ale to, že po väčšine, ako si môžete všimnúť, napríklad tu nás sme mali jednu sviečku otestovanie presne dotýk tej bearish zóny, toho vrchného ukazovateľa. Ďalšie bolo trošička odmietnutie a až ďalšia sviečka bola tá, čo prerážala. To isté sme mali tu na skoro otestovanie tejto zóny a následné odmietnutie. Čiže zatiaľ teda, čo sa ITRu týka, sme presne na tej rezistencii a myslím si, že prekonanie práve tej 4656, možno príde nejaký menší retrace. Ak ale nezažijeme nižší prepad než pod hodnotu 4268 dolárov, tak ITR si bude možno už tento týždeň alebo ďalší týždeň vytvárať nové all-time high. Je veľmi dôležité, aby sme neprepadávali pod tú hodnotu 4255 dolárov a ťahali sa vyššie. Minimálne, aby sme nešli nižšie než tá hodnota 4098 dolárov. Dobre, poďme teda na ďalší coin a tým ďalším coinom je QRDO. QRDO, takisto veľmi krásny a slušný setup. Zatiaľ teda sme plne vyklesali na tú stovku, otestovali sme tú stovku, o ktorej som predtým rozprával. Prakticky to vyplnilo tú poslednú nákupku na tej hodnote 5,40. Následne QRDO sa nám potiahlo na rezistenčnú hodnotu. Tá rezistenčná hodnota sedí zatiaľ teda stále na hodnote 7,46 dolára. Máme tu na 12 hodinovke aj odmietanie, zatiaľ teda 30. Prečo rozprávam o tom danom coine je, že mali by sme mať teraz range, alebo teda mali by sme sa pozerať na range medzi hodnotami rezistencia 7,46 a supportová hodnota na 5,40. Myslím si, že to by boli celkovo dobré vhodné vstupy na nákupku s tým, že ak by náhodou sme dokázali prerobiť, alebo teda QRDO dokázalo prelomiť tú hodnotu 7,54, vtedy by to mal byť istejší vstup. Čiže tí, čo ste vstupovali alebo tí, čo máte nakumulované pri týchto daných hodnotách, naspäť si dajte nákupky zhruba na tú 5,66, 5,70, aby to teda vyplnilo ten trade, a tí, čo ešte nemáte pozíciu, dával by som si pozície práve tam. Po prípade pri týchto hodnotách by som úplne čakal na prerazenie. Ak to prerazí, až vtedy vstupovať do tradu, po prípade, ak to neprerazí, zažijeme odmietnutie, tak kumuláčky prvá možno na tej hodnote 6,50, ďalšia na hodnote 5,60, 5,70 a ešte by som stále nechával tú hodnotu 4,20, to by som takisto nechával na 12 hodinovke. Na 12 hodinovke tá price action je takisto celkovo slušná, okrem tých EMA-ok, hej, to môžeme očakávať, že tu bude práve to bouncy bounce zóna. Zatiaľ teda na 12 hodinovke nad 21, ale jednoznačne môžeme usúdiť, že tá 30 nám tvorí rezistenčnú hodnotu. Čo sa týka indikátorov, indikátory sú naladené pozitívne. RSI-ko má tu pekný cross, alebo teda krásny cross medzi EMA-kom. Nedostalo sa to do bearish teritória. Zatiaľ to teda bude zase testovať EMA-ko. Ak príde odrazenie, tak tá hodnota tej rezistencie 7,46 by mala byť teda prekonaná. Stochastic RSI plne nasmerovaný smerom hore, čiže to vyzerá na 12 hodinovke veľmi dobre. EMA-ko je, alebo teda VT cross je v bearish teritoriu, ale je nasmerovaný smerom hore, snaží sa doškrabať naspäť do bullish teritoria. Myslím si, že do bullish teritoria vojde až po prekonaní práve tejto hodnoty, tej rezistencie. Čo sa týka ADX, ADX je tu taký všelijaký, hej, alebo teda ADX je neutrálny alebo taký skôr nejaký, plne vo vyklesávaní. Medvede a bíci o to nemajú príliš veľký záujem, ale to je presne to, že chcete ten coin nakumulovať ešte predtým, než náhodou niekedy strelí. Zatiaľ teda, čo sa týka 12 hodinovky, tam nemáme nič negatívne, alebo teda veľa vecí tam nie je negatívnych. Na daily charte je to úplne iná story, na daily charte sme plne podporovaní 30 a tuna, keď si odstránim tieto línie supportu, 30 podpora, následný odraz, vytvorenie si nového all time high, retest alebo teda korekcia na 30, točil sa okolo 30, odrazenie, veľmi silný progres smerom hore, čiže to je presne kvôli čomu dávam tento coin, kde prakticky od odrazenia 30 sme mali 242% progres smerom hore a teraz je to aká story.
Teraz je to veľmi podobná story, otestovanie 30-ky, zase neprekonali sme tú danú 30-ku, už to dokonca podporuje na daily charte aj 21-ka, čiže ak neprelomíme tú 30-ku, tak je to všetko Eňo tutti OK. Zatiaľ teda stochastic RSI veľmi silný, nasmerovaný smerom hore, prichádza z toho over soul teritoria. S tým, že RSI-ko musíme si počkať na uzatvorenie tejto sviečky, čiže táto sviečka končí o 11 hodín 36 minút, s tým, že by a ak tu príde cross, tak potom môžeme sa pozerať na ten follow-up smerom dole. Je tu vyklesávanie, hej, čiže treba si to určite odsledovať, ale zatiaľ teda nič odstrašujúce minimálne, pokiaľ sme na tou 30-ko, tá 30-ka je na hodnote 6,45. Na daily charte ADX je takisto veľmi, ale že veľmi nezaujímavý. No dúfajme, že tá 30-ka na daily charte nám ukáže lepšie story. Dobre, ďalším coinom, ktorý vyzerá na odpal, je práve Luna. Luna má veľmi pekný setup. Čo sa týka 12 hodinovky, ako si môžete všimnúť, Luna práve teraz vytvorila nové all-time high. Pozrieme sa aj na body, predpokladám, že sú stále veľmi bullish, áno, prakticky to bullish teritorium skončí pod hodnotou $34. Na 34-ke máme veľmi silný supportový level. Ja si to odstraním, aby vás to nemotalo. Dobre, čo sa týka Luny, Luna si zatiaľ teda aspoň na 12 hodinovky vytvára nový all-time high, vytvorila nový all-time high, keďže zatvorila vyššie. Teraz nám chýba na daily charte ešte 11 hodín 35 minút na to, aby sme uzavreli túto sviečku. Ak uzavrie nad hodnotou $54, to znamená nové all-time high a tým pádom ďalší push a progres smerom hore. Môžeme tu mať nejaké vyklesanie zhruba na tie hodnoty tých $51. Niečo by som to očakával pri tejto hodnote, že by mohlo prísť vyklesanie ešte počas tejto daily alebo ďalšia 12-ka, že by mohla hitnúť tuna a možno sa odraziť. Čiže taká tá hodnota 52 otestovaná nebude nič katastrofou, dokonca nebude ani level práve tejto hodnoty a to je presne hodnota, nad ktorou sa chceme udržať a to je $47. Prakticky Luna, aj keby teraz zletela smerom dole a išla na tú 40-ku, aj tak by to bolo celkovo v pohode, lebo jej low bod je na hodnote $38. Luna, veľmi silný setup na daily charte, dokonca si vytvára teda nové all time high, stochastic RSI je plne nasmerované smerom hore bez nejakých známok otočenia RSI, Saiko takisto nasmerované plne smerom hore. VT Cross sa už dostáva do bullish teritoria, krásny signál na buy, dostáva sa do bullish teritoria, čiže takisto to vyzerá vynikajúco a čo vyzerá vynikajúco je hlavne teda ADX, je plne pod kontrolou bíkov, ktorí sa dostali do bullish teritoria alebo teda nad hodnotu 20-ky. ADX sa nám otáča smerom hore alebo teda je nasmerovaný smerom hore, už iba stačí, aby sa dostal na 20-ku, medvede plne vo vyklesávaní na daily charte na 12 hodinov, keď ten setup je veľmi pekný, ADX je už nad 20-kou, bíci trošička zastagnovali práve tu, čiže je veľmi dôležité, aby teda mali možno nejaké ešte menšie zlezenie, ale následne sa otočili smerom hore. Medvede tu nám sú trošička nasmerovaní do roviny, čiže taký zneutralizovaný, ale takisto setup stále pod kontrolou bíkov. VT Cross plne v bullish teritoriu, takisto tu máme stochastic RSI nasmerovaný v tom overbought teritoriu, sa tu držia, toto je veľmi dobré, ak sa tu udržia a RSI-ko nám naznačuje, že tu bude nejaký test s EMA-kom. Ak tu nenastane cross, ak tu príde takéto odmietnutie a následné odrazenie, tak Luna sa ešte len potiahne vyššie. Čiže to sú hodnoty, túto hodnotu by som si asi takto postavil, čiže $52, $47 a posledná hodnota takej tej kumulačky na Lune je 40. Či to tam ešte hitne, skôr by som vstupoval nechal by som si nákupku na tých $52, ak by to náhodou otestovalo túto danú hodnotu a odrazilo. Čiže dve hodnoty, ktoré by som si nechával na taký krásny, krátky trade je $52 a hodnota $47, ktorá bude podporovaná aj všetkými EMA-kami. Čiže zatiaľ teda Luna vyzerá veľmi pozitívne, minimálne skrz z toho, že si udržala práve tie 200-ky na 12 hodinovke a dokazuje nové all-time high. Čo je ďalším coinom, je práve VeChain, o ktorom sme rozprávali neviem kedy, ale proste sme o tom rozprávali, že tu máme takýto krásny vytvorený kanál, ktorý ja vám teraz neviem, čo ukážem. Odstraním si EMA, čiže máme tu taký krásny kanál, toto si dám takisto preč.
Máme tu veľmi pekný kanál, ktorý prakticky udržujeme dlhodobo, čiže to je úplne skvelé. Zatiaľ teda negatívne naladený, predpokladám áno, čiže výčen, keď sa dostane nad hodnotu 0,13, tak by to mal byť veľmi pekný push smerom hore. Zatiaľ teda viaceré indikátory nie sú príliš veľmi pozitívne naladení, ale máme tu veľmi silnú dlhú supportovú zónu. Zatiaľ teda od toho signálu, ktorý som dával, tak to vystúpilo nejakých 14%, čiže tu na ne musíte mať strach a stres, že zatiaľ ste teda v mínuse. Zatiaľ teda jednoznačná rezistenčná zóna budú všetky tieto EMA-ka na 12 hodinovke, treba si to odsledovať a treba dávať bacha. Taký ten najistejší vstup je práve na tou hodnotou, ktorú zobrazuje Supertrend, a to sú možno tie hodnoty 0,13, 0,135, po prípade až levely 0,138. Čiže tí, čo nie ste v pozícii, naspäť by som si dával nákupky práve na tieto hodnoty tých 0,08, 0,11, tam by mali byť prvé nákupky. Po prípade tí, čo ste myslí práve túto vstupku, nechával by som to úplne tak a vstupoval by som až nad hodnotou niečo okolo tých 14 centov. Až vtedy by som vstupoval na tú hodnotu, keďže tu na bude stále ešte veľká príležitosť na ten vrchný top alebo tú rezistenciu, a to je 34,4%. Čo sa týka indikátorov, indikátory sa nám ešte len teraz dostávajú alebo teda chcú dostať do bully zóny, čiže možno teda počkať na ten vstup, na tú vstupku, ak teda ešte nie ste v trade. RSI-ko práve teraz sa dostalo na 12 hodinovke do bully zóny, EMA-ku to ešte potrvá nejaké tie 2-3 sviečky, VT cross je plne nasmerovaný smerom hore, čiže takisto pozitívum. ADX je negatívny, hej. Zatiaľ teda negatívne naladené, medvede vo vyklesávaní a stále na 20-tkou, stále plne pod kontrolou. Bíci to tu chcú dostať nejako pod pačesy, ale zatiaľ teda to nehrozí. Na daily charte takisto sme v bearish teritoriu, máme tu už krásny cross, stochastic RSI plne nasmerovaný smerom hore, čiže tu nás musíme počkať ešte na bullish teritorium. VT cross hlási signál, ale stále ešte v bearish zóne. ADX je tu negatívny, hej, ADX je tu negatívny, lebo tu nás sú vo vyklesávaní bíci aj medvede a ADX sa dostáva na 20-ku, čiže zatiaľ teda boj, ale hej, zafungovalo to dvakrát, uvidíme, že či to zafunguje aj trikrát, zatiaľ teda žiadne stresy, žiadna panika, čo sa týka V-chainu, hej, a hlavne teda, že sú podporovaní aj 200-kami, to je takisto dobré. Nejaká väčšia rezistencia by mala prísť okolo tých 13 centov zhruba a potom ďalšia tá hodnota tých 14 centov, 14,143. Čiže toto sú levely, ktoré si treba odsledovať. Treba si zapamätať, že niektoré veci dávam aj na Patreon, nie sú to signály, alebo teda... Ono nie, že tu nie sú signály, ale ja nemám signálnu skupinu ani nič také, čiže tie odpredaje si stanovte vy. Po väčšine dávam tie veci, že kam a na čo sa treba pozerať, ale vy si musíte stanoviť, že akú stratégiu budete mať, či budete brať skoré profity, alebo si to budete nechávať na dlhšie, čiže je to čisto a čisto na vás. Hej, máte tu veľa, ale že veľa infa zadarmo, plus nejaké tie veci sú na Patreone. Tí, čo ma chcete, Patreon neslúži na to, že je to signálna skupina. Je to na to, že ma chcete podporiť, ak teda očakávate signály, ani tam nechoďte, lebo nie je to signálna skupina, je to čisto a čisto skrz toho, že či mi chcete pomôcť alebo nie, alebo teda podporiť alebo nie, čiže je to čisto a čisto na vás. Dobre, ja vám zatiaľ veľmi pekne ďakujem, my sa vidíme v ďalšom videu, prajem vám pekný deň, čaute.